Skaličania skórujú, aj keď na kocke svietilo ako prvé číslo 10 Jana Ťavodu. No v každom prípade to nie je príliš dôležité. Dôležité je, že sa začína veľmi ťažká sekvencia pre Humenné a možno rozhodujúca chvíľa celého zápasu. V závere druhej tretiny. Dvojminútová presilovka, 5 proti 3. Špírko posúval puk. Špírková strela, nepresná. Legalin nemohol tečovať. Znova Špírko, na modrej čiare Novák, medzi kruhmi je Stupka. Novák. Špírko, naznačená strela, ale to bolo iba do backendu. Legalin zaparkovaný pri bránkovisku. Dostáva prihrávku, ale nepretlačil puk napokon, áno. Je z toho predsa len využitá presilová hra 5 proti 3 a Legalin strieľa gól na 3-1. Príliš sa Legalin z toho gólu nepotešil, sám si bol vedomý toho, že to nebolo úplne optimálne, ale predsa len strieľa 4. tohto sezóny gól. Opäť teda skóruje Skalica v presilovke. Aj so šťastím, ale predsa len sa tam puk dostal po Šachvorostovej prihrávke popred bránkovisko od Legalina za bránkovú čiaru. No a tak po dvoch góloch